Dajme si zo pár tipov k odberu krvi. Poďme na začiatok. Vyberaj si žilu. Chceš žilu, ktorá je dostatočne hrubá. To, že nejaká žila svieti, neznamená, že to je tá najhrubšia žila. To znamená, že je povrchovo. Takže chyť si tú ruku. Pri žilách platí to, čo v živote. To, čo vidíš, neznamená automaticky, že je to čo najlepšie pre teba. Dôležité je, čo cítiš. Ak žily nevidíš dobre, nasaď turniket a pozri sa ešte raz. Zároveň pri hmate budú tie žily tvrdšie a pozor, keď budeš hmatať v kubitálnej jamke, nepomyl si takúto žilu s bicipitálnym tendom. Keď robíš uzatvorený odber, môže sa ti stať, že sa ti nasaje tá ihla na vnútornú stranu tej žily a krv ti nepotečie. To neznamená, že v tej žile nie si. Stačí trošku pootočiť hrot a krv sa môže spustiť. Pri odbere do skúmavky neťahaj príliš rýchlo. To by povedlo k hemolíze a znehodnotilo by to odber. Skúsi aj otvorený odber. Otvorený odber na rozdiel uzatvoreného bude tiesť nepretržite, takže sa na to priprav. Je dobré dať vatu okolo pacienta, aby sa nezašpinil od krvi, ak ti náhodou kvapne zo pár kvapiek vedľa. Vyskúšaj si aj odber motýlikom. Je to perfektné na odber napríklad z dorza ruky. Je to tenká ihla, odber teda boli málo, ale kvôli tomu tečie aj trošku pomalšie. Ihlu nevyťahuj pred tým, ako uvoľníš turniket, inak bude mať pacient modrinu a na teba vystrekne krv. Keď tú ihlu budeš vyťahovať, netlač počas toho, ako ju ťaháš von, pretože poškriabeš tú žilu. To aj bolí. Zatlač hneď, ako ju vytiahneš. Skús sa s pacientom počas odberu rozprávať. To ho uvoľní a to sa trošku preniesie aj na teba. Nezabudni sa pozrieť na materiály z venipunkcie v rámci propedeutiky.